Čauko, pri dneškojšom videu, volám sa Defi TV, natáčam to prvýkrát, takže som vám chcela povedať, moje video bude také veci, že skoč do zimnej vody, bude aj vo vane a také, ešte napríklad potom, čo také si by sme dali, zjedz rozmočený chlieb, papriku s práškovým cukrom alebo paradajku a také. Toto video je také kratšie a keď mi chcete to dať, dole napíšte do komentárov, odoberajte a dávajte prosím lajky. Keď sa vám video nepáči, nevadí, čo musím spraviť, a každým jednom videu si dávam dole jednu vec. Tak, to je zatiaľ všetko. To bolo len také kratšie video, tak čau.